Keď mal Vlado pol roka, skončil v Dojčenskom ústave. Tesne pred 18-kou nežil veľkými oslavami, ale veľkými obavami. Som začal mať proste stavy také, že už som ani nezmaturoval, lebo dosť mi to išlo na psychiku. Z domova napokon odišiel do biologickej rodiny. Mama alkoholička. Súrodencom nerozumel, pretože hovorili po maďarsky. Druhá vec bola zháňať nejaké jedlo pre nich. Veľakrát ja som napríklad nedol 2-3 dní, aby sa hlavne oni najedli. V čase, keď ho všetci odpísali, našiel nádej v potatranskej obci Veľký Slavkov. V dome na polceste dokončil si školu, prijali ho na univerzitu. Pracujem, som zamestnaný ako účtovník ekonom. Pod touto strechou sa stretávajú naozaj rôzne osudy. Minulosť nikoho nezaujíma, dôležité je, čo bude ďalej. Oni odchádzajú z detských domovov, keď majú fyzický vek 18 rokov, ale ich mentálny vek je niekedy 12-13 rokov. Čiže oni sú ešte len na takej polceste do reálneho života. Prioritou je získavanie pracovných návykov. Odchovanci pomáhajú v kuchyni, upratujú, sú zamestnaní na stavbách. Mnohokrát, keď prídu k nám, tak vedia vydržať len 2 hodiny do týždňa robiť. Už čoskoro pribudne vlastná farma. Zmeniť sa tam snažia aj na prvý pohľad beznádejné prípady. Každý ale musí dodržiavať tieto zákony. Žiaden alkohol, gamblerstvo, drogy a musia pracovať. Viacerých mladých ľudí zmenil dom na polceste k lepšiemu. Spočiatku im prísne pravidlá nevoňali, no nakoniec sa pre mnohých stal jediným útočiskom, kde sa snažia nájsť to, čo kedysi stratili, a to zmysel života. Marek Nenčák, televízia Markíza.